Niekedy tam hore cítim zvláštne vzrušenie, ktoré možno pochádza z niečoho hlbšieho, než je iba lietanie samé. Je to niečo ako pocit splynutia s oblohou. Pocit, ako by ste na chvíľku vlastnili vzduch, ktorý dýchate a on vlastní vás. Autorom tohto výroku je letec Guy Marchi a my sa vám dnes po štvrtý raz pokúsime tento pocit priblížiť v našom seriáli Lietadlom po Slovensku. Pekné nedeľné predpoludne, milí diváci. Začíname. Ďalší diel seriálu Lietadlom po Slovensku bude zaručenou lahôdkou. Cieľom našej partičky leteckých turistov budú tentoraz slovenské veľhory a povieme si niečo o tom, ako vyzerá lietanie nad Tatrami. Pripravte sa na unikátne zábery, z výšky vám totiž ukážeme aj náš najväčší hrad a tiež pieninské tri koruny. Natáčala Kristýna Raševová. Traja bratia, rodáci z obce Divina pri Žiline hovoria, že im drevo vrástlo pod kožu. Za socializmu vyrábali drevené hračky, ktoré sa dostali až do Nemecka. Dodnes tvoria a jeden druhému sú si inšpiráciou. Dvaja z nich zostali verní hračkám a tretí brat Vincent vytvára unikátne drevené obrazové skladačky pre dospelých. Pri vnímaní sveta sa spoliehame na náš zrak až na 70%. Stará meditačná technika hovorí, že pri riešení osobných problémov je nutné ponoriť sa do seba a zrak vypnúť. Vo svete známe, na Slovensku menej, pobyty v tme sú možnosťou pre všetkých spoznať lepšie samých seba. Takúto možnosť máte aj v Zaježovej. V 30. rokoch minulého storočia postavil architekt Jozef Marek v Bratislave jedinečný bytový komplex. Už od samého začiatku ohroval náhodných okoloidúcich svojou veľkoleposťou. Projekt s názvom Palác Avion sa dokonca objavil na pohľadniciach Bratislavy ako dominanta mesta. Má neobyčajný esprit a vždy dokázal pritiahnuť mestský život. Bytový blok Avion na americkom námestí v Bratislave je jednoducho fenomén. Nuž, my želáme obyvateľom Avionu, aby sa im v ich dome aj naďalej dobre žilo a sme radi, že sme do ich kráľovstva mohli na chvíľku zavítať. Vám, milí diváci, nech sa vydarí budúci týždeň. Všetko dobré a dovidenia.